Spoločnosť Slovalko oslavila minulý týždeň 25. výročie svojho založenia. Pri tejto príležitosti sa 7. júna uskutočnil v hlavnej sále Mestského kultúrneho centra Gala Večer za účasti premiéra Petra Pellegriniho, norskej veľvyslankyne, zástupcov majiteľov a vedenia Slovalka primátora Žiaru, zástupcov samosprávy a štátnej správy, ako aj vybraných zamestnancov Slovalka. Viceprezidentka divízie Primary Metal norskej spoločnosti Hydro pani Hilde Meret Asheim pri hovore ocenila spoluprácu s mestom, jeho obyvateľmi a vedením. Vážený pán primátor, vážení kolegovia, dnes sme sa tu zišli aj preto, aké nadšenie preukázala miestna komunita. Žiar nad Hronom je domovom našich kolegov, našich zamestnancov a chceli by sme, aby to bol pekný domov aj v nasledujúcich 25 rokoch. V mene spoločníkov a vlastníkov, teda v mene Penty a v mene spoločnosti Hydro, by som chcela odovzdať pánovi primátorovi dar, ktorý bude darom pre mesto a jeho obyvateľov. Vieme, že plaváreň v Žiari nad Hronom prechádza renováciou a my by sme k nej chceli prispieť. Chceme prispieť najmä na výmenu fasády, respektíve určitých prvkov fasády, ako sú napríklad dvere a okná. Takto sa táto budova stane skutočne modernou a energeticky efektívnou. This would help make the building modern, environmental friendly and energy effective as possible. Čiže pán primátor, prosím, pristúpte, aby som mohla odovzdať tento dar od spoločnosti Penta a spoločnosti Hydra. Dovolte, aby som sa v mene mojom, ale aj v mene všetkých obyvateľov nášho mesta, nielen mesta, ale tohto regiónu, čo najsrdečnejšie poďakoval za tento dar, ktorý je obrovským darom pre nás. Veľmi si vážime skutočne prístup majiteľov, ktorý nebýva určite štandardný. Zároveň aj využijem príležitosť a chcem sa aj poďakovať za 25 rokov spolupráce spoločnosti Slovalko s mestom Žiar nad Hronom, ale myslím tým spoluprácu v oblastiach, ktoré nie sú povinnosťou ani jednej spoločnosti tohto mesta. A vďaka spoločnosti Slovalko a akcionárom dnes mesto má moderné detské ihriska, má moderné športoviska, máme úspešných športovcov, preto lebo spoločnosť Slovalko výraznou mierou podporuje šport v tomto meste. Primátor pri hovore tiež ocenil podporu, ktorou Slovalko prispieva na modernizáciu technického vybavenia našich škôl, ako aj na podporu kultúrnych akcií. 600 000, ktoré dostalo mesto od majiteľov spoločnosti Slovalko, sa použije na rekonštrukciu plavárne, konkrétne na hliníkový fasádový systém, presklené steny, hliníkové okná a dvere. Začiatok rekonštrukcie krytej plavárni je predbežne naplánovaný na jar budúceho roku.